Teraz už tá chvíľa, na ktorú sa tešíte naozaj mnohí. Aspoň o tom svedčila vaša účasť v súťaži o víkendový pobyt s polpenziou pre 2 osoby v Ekošport hoteli Bjornsonka v Jasnej. Ďalších potešíme predmetmi do prírody s logom Televíkendu alebo knihami tatranskej nosičskej legendy Maťa Maličkého. Ale keďže váš záujem bol netradične veľký, pripravili sme aj ďalšie prekvapenie, poukaz na veľmi príjemné služby relax centra na Skalke pri Kremnici. Chceli sme od vás tipy na reportáže na budúci rok, a teda klobúk dolu. Slovensko ste pokryli viac ako slušne. Od hôr cez doliny, vodopády až po jaskyne. Nechýbali vyhliadky, cyklotrasy či mestá a podchytili ste všetky regióny. Ďakujeme veľmi pekne a rozhodne budeme radi z vašich tipov čerpať. A teraz už tie vytúžené televíkendové Vianoce. Mená výhercov si pozrite na televíznej obrazovke. Spolu s gratuláciou vám želáme, aby ste si svoje výhry užili na maximum aj s veľkými spoznávacími zážitkami. A vy ostatní sa určite potešíte prísľubu do nového roka, že súťaže aj o takéto skvelé pobyty v televíkende určite nekončia. Nie náhodou vám už dávame sľuby do nového roka, pretože dnešný televíkend je skutočne ten posledný s označením 2016. Ďakujeme vám veľmi pekne za priazeň v tomto roku, prajeme vám krásne, radostné a pohodové sviatky a dúfame, že sa v novom roku stretneme plný zdravia a elánu vyraziť niekam do hôr. Televíkend vás opäť bude pritom rád inšpirovať.